Jean-Baptiste Molière. Ale, milá Eliza, čoho sa obávate? Otcovho hnevu, výčitiek rodiny, ľudských rečí. No najmä nestálosti vášho srdca. Nesúďte ma podľa iných. Valér, každý hovorí to isté. Rečami sú si všetci muži podobní. Nehľadajte na mne chyby len preto, že vám tak káže ničím nepodložený strach. Nemusela by som sa bať ničoho, keby vás videl každý mojimi očami. Znova a znova vidím v duchu to strašné nebezpečenstvo, pri ktorom sme sa spoznali. Tá šľachetnosť, s ktorou ste riskovali svoj život, aby ste ma zachránili zdravých vln. Zo všetkého, o čom hovoríte, si vašu pozornosť zaslúži len moja láska. A pokiaľ ide o vaše obavy, vlastný otec sa až priveľmi stará o to, aby vás v očiach všetkých ľudí očiernil. Jeho extrémne lakomstvo, jeho drsné zaobchádzanie s vlastnými deťmi je až príliš viditeľné. Valér, prosím vás, usilujte sa získať priazeň môjho otca. Veď vidíte, k akej prefíkanej úslužnosti som sa musel uchýliť, aby som sa vkradol k nemu do služby. Za akou maskou sympatie sa schovávam, aby som sa mu zapáčil. A na akého človeka sa deň čo deň hrám, aby som si získal jeho náklonnosť. Ale prečo sa neusilujete získať pomoc môjho brata? Nemožno si nakloniť jedného aj druhého. Otec a syn sú ako oheň a voda. Som veľmi rád, sestrička, že som ťa zastihol o samote. Chcem sa ti zveriť s tým tajomstvom. A o čo ide, braček? Asi som sa zaľúbil. Čože? Zaľúbil? Áno, zaľúbil. Ale viem, že som odkázaný na otca a že sa ako syn musím podrobiť jeho vôli a že sa nemáme viazať sľubmi bez súhlasu tých, čo nás priviedli na svet. A už si tej, ktorú miluješ, niečo sľúbil? Nie, ale som rozhodnutý, že to urobím a teba prosím, aby si ma od toho neodhovárala. Kto to je? Dievča. Dievča, ktorá len odnedávna býva v tejto štvrti. Očarila ma na prvý pohľad. Volá sa Mariana. Žije so svojou chorľavou mamou. Nevieš si predstaviť, ako ju starostlivo opatruje. Ach, Elizáka, škoda, že si ju ešte nevidela. Stačí mi vedieť, že ju máš rád, aby som pochopila, aká je. Tajne som zistil, že nie sú bohaté a že z toho, čo majú, pri všetkej skromnosti len, že vyžijú. Predstav si, aká by to bola radosť uľahčiť údel milovanej bytosti. Ako najúst im nemôžem kvôli otcovmu lakomstvu pomôcť, veď videl svet niečo krutejšie a bezcitnejšie ako žgrložstvo, ktorým nás ten človek trápi. Na čo nám bude všetok majetok, ak sa k nemu dostaneme, až keď ho už nebudeme môcť užívať, lebo najkrajšie roky budú dávno preč? Na čo mi bude potom, keď sa teraz musím na všetky strany zadlžovať, len aby som vyžil? Pšt. Myslím, že počujem otca. Čo je? Nič, otec. Počuli ste... Čo, otec? No, viete. Čo? No, čo som práve hovoril. Nie. Ale áno. Prepáč, ale nepočuli sme. Vidím vám na nose, že ste niečo počuli. V duchu som práve rozmýšľal, ako je dnes ťažko prísť k peniazom a akurát som si vravel, že naozaj šťastný je ten, kto si môže dovoliť mať doma 10 000. Vážne? Dobre, že vám to môžem vysvetliť, aby ste nechápali vec nesprávne. Ešte by ste si mohli myslieť, že som vravel, ako by som tých 10 000 mal ja. My sa do tvojich obchodov nestaráme, otec. Bodaj by som ich mal, tých 10 000. Nemyslím, že... To by bolo niečo. Zišli by sa mi ako sol. Bože, otec, veď ty sa nemáš prečo sťažovať. Každý vie, že si v balíku. Čože? Ja, že som v balíku? Kto to tvrdí, klame. A... Veď sa nerozčuluj, otec. To je človek hneď tvojim nepriateľom, keď povie, že máš peniaze? Áno. Pre podobné reči a pre vaše rozhadzovanie mi sem jedného pekného dňa niekto príde a vo falošnej domnienke, že sa topím v zlate, mi podreže hrdlo. O akom rozhadzovaní to hovoríš? O akom? Či je niečo pohoršujúcejšie ako tie drahé šaty, v ktorých sa presúšaš po meste? Veď keby človek na tebe od hlavy po pety zrátal, koľko stálo, čo máš oblečené, bol by to pekný kapitál. 100 raz som ti už, chlapče, povedal, že sa mi tie tvoje spôsoby vonkoncom nepáčia. Robíš zo seba veľkého pána a pritom je jasné, že ma okrádaš. Akože ťa okrádam? Čo ja viem?
Odkiaľ by si mohol potom brať peniaze na to, čo máš na sebe? Odkiaľ, otec? Veď vieš, že hrám. A keďže mi šťastie praje, všetko, čo vyhrám, dám na seba. Zle robíš, čo robíš. Ak máš šťastie v hre, mal by si to využiť a výhru si uložiť na slušný úrok. Neskôr, ako by si našiel. Máš pravdu, otec. Ale nechajme to tak. Hovorme o niečom inom. Čo to ten otec zase rieši? Myslím, že sa dohovárajú, ako mi vziať peňaženku. Dobre. Čo si to tam šepkáte? Chceme ti obaja niečo povedať a dohadujeme sa, kto bude prvý. Aj ja vám oboma chcem niečo povedať. Radi by sme s tebou o svadbe, otec. No toto. Ja chcem s vami o svadbe. Otec. Čo je? Čo si sa zľakla? Slova či veci, dievča moje? Svadba, ako si ju predstavuješ ty, nás oboch ľahká. Bojíme sa, že naše city sa nezhodnú s tvojim výberom. Len pekne, trpezlivo, pomaly. Neplašte sa. Viem, čo obaja potrebujete a ani jeden z vás nebude mať najmenšiu príčinu sťažovať sa na to, čo mám v úmysle. Tak začneme od jedného konca. Povedz, Kleant, poznáš dievča menom Mariana, ktoré býva tu nedaleko? Poznám, otec. A ty? Počula som o nej. A ako sa ti to dievča vidí, synak? Utešené stvorenie. Jej tvár? Žiari dobrou výchovou a duchaplnosťou. Jej vzhľad a spôsoby? Obdivuhodné. A čo myslíš? Nezaslúžilo by si také dievča, aby s ním mal človek vážny úmysel? Iste, otec. Že by to bola želateľná partia? Veľmi želateľná. A že všetko nasvedčuje tomu, že z nej bude dobrá žena? Určite. A že by s ňou bol muž spokojný? Istotne. No, lenže je v tom malý háčik. Bojím sa, že nemá také veno, aké by sa žiadal. Ach, otec, čo tam po vene? Ide predsa o ňu, nie? Prepáč. Chcel som len povedať, že ak aj človek nedostane celkom také veno, aké by si želal, môže mu to vynahradiť niečo iné. To je jasné. No, tak. Dobre. Som veľmi rád, že súhlasíš. Lebo to dievča si svojim slušným a milým správaním získalo moje srdce. A ak s ňou dostanem aké také veno, som rozhodnutý vziať si ju za ženu. Čože? Čo je? Kto si ju vezme? Ja. Kto? Ty? Áno, ja. Čo ti je? Asi odpadne, musím ísť von. Ale to ti prejde. Choď do kuchyne a daj si poriadny pohár vody. Tak, Eliza, také je moje rozhodnutie, pokiaľ ide o mňa. Tvojmu bratovi som zas vybral istú vdovu, o ktorej som sa dozvedel dnes ráno. A teba vydám za pána Anselma. Čože? Za pána Anselma? Hej, za pána Anselma! Je to človek zrelý, rozvážny, múdry. Nemá viac ako 50. A je veľmi bohatý. Prepáč, otec, ale ja sa nechcem vydávať. Prepáč, dcerka, ale ja chcem, aby si sa vydala. Nehnevaj sa, otec, ale... Nehnevaj sa, dcerka, ale... Ja si pána Anselma vážim, ale ak dovolíš, ja si ho nevezmem. Vydáš sa za neho ešte dnes večer? Ešte dnes večer? Áno, dnes večer. To sa nestane. To sa stane. Tak tomu ma teda neprinútiš. K tomu ťa teda prinútim. Radšej sa zabijem, ako by som si mala vziať takéhoto muža. Nezabiješ sa, ale sa vydáš. Kto to kedy videl, aby sa dcéra takto rozprávala s otcom? A kto to kedy videl, aby otec takto vydával dceru? To je partia, proti ktorej nemožno povedať pol slova. Stavím sa, že všetci môj výber schvália. A ja sa stavím, že ho neschválí ani jeden rozumný človek. Tam je Valér. Chceš, aby nás rozsúdil? Nech sa páči. Podrobíš sa jeho výroku? Dobre, urobím, ako povie. Valér, poď sem. Vybrali sme si ťa, aby si rozsúdil, kto z nás má pravdu. Céra či ja? Vy. Rozhodne vy, pán Harpagon. Dobre, ale vieš snáď, o čom sa rozprávame? To neviem, ale je vylúčené, aby ste sa mýlili. Vy máte pravdu vždy. Chcem ju dnes večer vydať za muža skoro tak bohatého ako múdreho.
A táto na nič hodnica mi vraví, že na taký sobáš kašle. Čo ty na to? Čo ja na to? Áno. No, v podstate s vami súhlasím, lebo nie je možné, aby ste nemali pravdu, ale aj ona má čiastočne pravdu. A to už ako? Veď pán Anselm je partia na pohľadanie. Je z vynikajúcej rodiny a navyše vážený, múdry a náramne bohatý. A po prvej žene mu neostali deti. No povedz, môže sa jej trafiť lepší vydaj? No to je pravda, ale na to by vám mohla povedať, že takéto veci sa nešijú horúcou ihlou a že by potrebovala aspoň nejaký čas, aby sa presvedčila, či si získa jej priazeň. Takú príležitosť treba bez váhania chytiť za páče si, Valér. Pán Anselm je ochotný vziať si Elizu bez vena. To je výhoda, ako by som inde márne hľadal. Bez vena? Áno, bez vena. No, tak to už nepoviem ani slovo. To je ozaj pádny dôvod. Pre mňa to znamená veľkú úsporu. No, nepochybne, ale vaša dcéra vám môže pripomenúť, že manželstvo je vec oveľa vážnejšia, ako sa zdá. Že v ňom ide o šťastie alebo nešťastie na celý život. Bez vena. A, máte pravdu. Svetú pravdu, to je očividne rozhodujúce. No, niektorí ľudia by vám predsa len mohli povedať, že za takých okolností treba brať do úvahy aj pocity dievčaťa. Taký veľký vekový, povahový a citový rozdiel môže mať v manželstve veľmi nemilé následky. Bez vena. Pravda. To zavrie ústa každému. Bez vena. Ako vyvrátiť taký dôvod? Bože môj, pes! Dúfam, že tam nesnorí niekto za mojimi peniazmi. Ostaňte tu, hneď sa vrátim. Valér, vy nemáte zdravý rozum, že sa s ním takto rozprávate. Robím to len preto, aby som ho nepopudil a zároveň mu prešiel cez rozum. Keby som sa postavil proti jeho názoru priamo, všetko by som pobabral. A čo ten sobáš, Valér? Však už vymyslíme spôsob, ako ho prekaziť. Lenže čo vymyslieť, keď má byť už dnes večer? Musíte trvať na tom, aby ho odložil. Predstierajte, že ste chorá. Ale ako otec zavolá lekárov, tí hneď zistia, že nie som. Čo ste? Čo sa lekári v niečom vyznajú? Ty môžete zavesiť na nos chorobu, akú len chcete. Chvála Bohu. Bol to len planý poplach. No, dcéra je povinná počúvať otca. Nepatrí sa, aby pozerala na to, ako jej nastávajúci vyzerá. A keď sa ešte vyskytne taký veľký dôvod, že sa môže vydať bez vena, má ochotne brať, čo jej rodič núka. Skvelé, skvelé. Prepáčte mi, pán Harpagon, ak som sa trochu rozohnil a dovolil si takto sa rozprávať s vašou slečnou dcérou. Práve naopak. Veľmi ma to teší a dávam ti všetku otcovskú moc, ktorú mi zverilo nebo. A očakávam, že Eliza ťa počúvne vo všetkom, čo jej rozkážeš. Kde trčíš? Nekázal som ti, aby áno, si mohol... Áno, kázali ste. Aj som tu na vás čakal, ale váš otec ma vyhodil z domu. Ako stojí naša vec? Veľmi sa ponáhľam. Odkedy sme sa videli naposledy, som zistil, že vlastný otec mi je sokom v láske. Váš otec a láska? Ha, ha, ha. Tak, tak. Len horko ťažko som sa pred ním neprezradil. Ale prečo pred ním tajíte svoju lásku? Aby som u ňoho vzbudil čo najmenej podozrenia a mohol o to ľahšie prekaziť jeho ženbu. No ale čo sa týka tej našej veci? Vieš niečo nové? Chudák každý, kto si musí požičiavať. A kto je tak ako vy odkázaný na úžerníkov, musí všeličo prehltnúť. Takže z toho nič nebude? Kvôli vám si aj nohy zoderiem. Dáš ma dokopy s človekom, čo má tie peniaze požičať? Ten pán sa ešte úzkostlivejšie skrýva ako vy. Šimon ani za svet nechce prezradiť jeho meno. Dnes sa má s vami stretnúť v istom prenajatom dome, aby sa rovno od vás dozvedel, aké sú vaše majetkové pomery a z akej ste rodiny. A ja ani trochu nepochybujem, že keď poviete, kto je váš otec, pôjde všetko ako po masle. Požičiavateľ si nechce zaťažiť svedomie výčitkami a preto je ochotný požičať svoje peniaze iba za 13% úrok. 13% úrok?
Tomu sa hovorí statočnosť. To je pravda, lenže nakoľko dotyčný požičiavateľ nemá príslušnú sumu po ruke a sám si ju musí vypožičať od iného, len aby sa pánu vypožičiavateľovi zavďačil, bude potrebné, aby vyššie spomenutý prvý požičiavateľ zaplatil okrem predošlého aj tento úrok so zreteľom na to, že uvedený požičiavateľ sa zavezuje k tej pôžičke len kvôli vypožičiavateľovi. Čože? Do čerta! Ale veď to je dokopy viac ako 25%. Svetá pravda. Takže by ste si to mali dobre rozmyslieť. Čo tu narozmýšľaš? Peniaze potrebujem a tak musím pristať na všetko. Je tam ešte niečo? Už len malý doplnoček. Moment. Zo žiadaných 10 000 bude požičiavateľ môcť na dlaň vyplatiť iba 5 000. Za zvyšnú sumu bude pán vypožičiavateľ povinný prevziať podľa pripojeného zoznamu veci, ktoré uvedený požičiavateľ ohodnotil čo najlacnejšie. Čo to má byť? Vypočujte si ten zoznam. Jeden vyšívaný gobelín s milostnými scénami zo života pastierov. Ďalej, jeden veľký na oboch koncoch rozťahovací stôl z orechového dreva na 12 točených nohách, na spodku so 6 podnožkami. To mi bude na aký fras? Moment. Ďalej, 3 veľké muškety vybijané perleťou. Ďalej, tehličková piecka s 2 krivuľami a 3 nádobami, neobyčajne užitočné pre tých, čo radi pália liech. No to snad nie. Ďalej, jedna bolonská lutna so všetkými alebo skoro všetkými strunami. Oh. Jeden jamkový biliard a šachovnica podľa starogréckého vzoru, jedna jašterica vypchatá senom, dlhá 40 cm, ktorú možno zavesiť v izbe na stenu. Všetky menované hnutelnosti, ktoré by aj medzi bratmi stáli vyše 10 000, dáva požičiavateľ blahosklonne iba za 1000. Bodaj ho zdierača aj s jeho blahosklonnosťou. Počul kedy svet o podobnej úžere? Nie. Nemôže sa uspokojiť s tými nekresťanskými úrokmi, ale ešte mi chce obesiť na krk aj staré rárohy, ktoré kdesi v Parome pozbieral a ešte mám za ne zaplatiť 1000? Áno. No, ale nie je inej pomoci. Či chcem, či nie, musím súhlasiť so všetkým, čo ma žiada. Môže ma lump jeden na hoci čo prinútiť, veď mi drží nôž na hrdle. Nemajte mi to za zlé, pán Kleant, ale vidím, že kráčate po tých istých chodníčkoch, ktoré kedysi priviedli na mezinu Panurgea. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Povedz. Neviem. Vidíš, do akého klamstva vháňa mladých ľudí prekliaté lakomstvo otcov? Ak mám byť úprimný, váš pán otec ma svojim správaním privádza do pokušenia okradnúť ho. A ešte by som tu krádež pokladal za záslužný čin. Daj sem ten zoznam, nech do neho ešte raz nakúknem. Áno, pán Harpagon, je to mladý človek, ktorý potrebuje peniaze. Je v takej zlej situácii, že ich musí zohnať, nech by čo bolo. A preto pristane na všetky vaše podmienky. A čo myslíte, Šimon? Nemusím sa ničoho báť. Poznáte meno, rodinu, majetkové pomery svojho klienta? O, to nie, nemôžem vám o ňom nič bližšie povedať. Mladíkovi ma odporúčali náhodou. Ale on sám vám všetko najlepšie vysvetlí. Jeho človek ma uisťoval, že budete spokojní. Viem iba toľko, že mladíková rodina je veľmi bohatá. Matka mu už nežije a ak si budete želať, vraj sa vám zaviaže, že do 8 mesiacov bude nebohý aj jeho otec. Dobre, dobre, dobre. Kresťanská láska, Šimon, nám prikazuje, aby sme robili blížnym radosť, keď môžeme. Veru, veru. Čo to má znamenať? To je náš Šimon. Zovára sa s vašim otcom. Ty nedaj Bože sa dozvedel, kto som. Dúfam, že si ma nezradil. Fíha, ale vám je ako syna ponáhlo. Kto vám povedal, že schôdzka bude tu? Verte, pán Harpagon, ja som im neprezradil ani vaše meno, ani bydlisko. Ale sú to diskrétni páni. Môžete sa hneď dojednať. Čože? Toto je ten pán, čo si chce od vás požičať tých 10 000. Čože? Tak to ty? Čože, otec? Tak to ty? Tak to ty sa chceš ožobráčiť takými trestuhodnými pôžičkami? Tak to ty sa chceš obohatiť takým zločinným úžernictvom? A ty sa mi potom všetkom opovažuješ ešte prísť na oči? A ty sa potom všetkom opovažuješ ešte chodiť po svete? Vypadni! Kto je podľa teba väčší zlosin? Ten, kto si požičiava peniaze, lebo ich potrebuje? Alebo ten, kto kradne peniaze, ktoré nepotrebuje? Vypadni, vravím ti! Vypadni a nechoď mi viac na oči! Nebude od veci odskočiť si teraz na chvíľku k peniažkom. Tak,
čo máš, Frozina? Ach, Bože, ako vy len dobre vyzeráte. Kto? Ja? V živote som vás ešte nevidela takého čulého a jarého. Naozaj? Na môj dušu. Čo žijete, neboli ste takí mladí. No, poznám 25 ročných, ktorí vyzerajú starší ako vy. No, vidíš, Frozina, ja už mám skoro 60. No, čo? 60? Veď teraz prichádzate do najmužnejších rokov. To je pravda. Ale myslím, že o takých 20 rokov menej by mi nezaškodilo. Ale choďte, vy to nepotrebujete. Ukážte ruku. Bože, aká čiara života. A to je čo? Čo nevidíte, kam až siaha táto čiara? No a čo to znamená? Že sa dožijete takých dobrých 120 rokov. Ale no, nerozprávaj. Vy pochováte svoje deti. Aj deti vašich detí, aj deti detí vašich detí. Tým lepšie. No, ako stojí naša vec? Matka prijala ponuku s radosťou. Povedala si, Frozina, matke aj o tom... Aké veno musí dať dcera? Lebo veď kto by si bral dievča s prázdnymi rukami? No veď to dievča vám priniesie do domu 12 tisíc ročne. 12 tisíc ročne? Áno. Poprvé, dievča je vychované vo veľkej sporivosti a striedmosti. Stačí iba šaláda, jablká. Nepotrebuje vyberané a drahé jedlo. To vám ušetrí ročne aspoň za 3 tisíc, čo nie je bagateľ. Ďalej, nejako si nepotrpí na výstredné šatstvo, drahé šperky alebo prepichový nábytok. A to vám urobí viac ako 4 tisíc ročne. Navyše má neprekonateľný odpor k hrám, čo je u dnešných žien hotová vzácnosť. Tak teda 5 tisíc hrá, 4 tisíc šperky a šaty, to dáva dokopy veno 9 tisíc. Áno. Pridajte k tomu 3 tisíc na stravu a máte do haliera svojich 12 tisíc ročne. Ale ty si zo mňa strieľaš. Zostavovať veno s výdavkou, ktoré žena nenarobí? Nemôžem predsa vystaviť doklad na to, čo som neprijal. Najprv musím niečo dostať do ruky. Trápi ma ešte jedno, Frozina. Dievča je mladé. A mladí mávajú zvyčajne radi zas len mladých a vyhľadávajú iba spoločnosť severovných. Bojím sa, že muža v mojich rokoch nebude chcieť. No, ale zle ju poznáte. Toto dievča cíti k mládencom strašný odpor a v obľube má len starcov. Kto? Mariana? Áno, Mariana. Za to je, a to sú prosím jej vlastné slová, o to väčšmi očarená, keď sa môže pokochať pohľadom na pekného starca s majestátnou bradou. No. A čím je starší, tým je jej milší. Výborne. A ja vás vystríham, aby ste sa nepokúšali robiť pred ňou mladším ako ste. Nie. Ak sa jej má muž páčiť, musí mať aspoň 60 rokov. Pred necelými 4 mesiacmi sa mala vydávať. A viete, čo sa stalo? Čo? Než čistá jasná zrušila zasnúbenie. Viete prečo? Nie. Lebo sa ukázalo, že jej snúbenec mal iba 56 rokov. No toto, to by som nikdy nebol veril. A veľmi sa z toho teším. Keby ja som bol ženou, tiež by som sa nikdy nezalúbil do žiadného mladíka. No, to verím. Mladíci sú otrava. No. A ešte ich milovať, takých vyperených sopliakov, také vyobliekané čuridlá. Nechápem, čo sa na nich môže páčiť. Ani ja. A neviem si vysvetliť, že sa nájdu ženy, ktoré za nimi tak šalejú. A sú títo mladí playboyi vôbec chlapi? A ja sa ti ako pozdávam? Ste na zjedenie? Zvrtnite sa trochu. To je telo. Urastené, nenútené, takmer plnoštíhle a bez najmenšieho ochorenia. Ochorenia ma, chvála Bohu, netrápia. No, iba ten kašel ma niekedy chytí. To je nič. Ten kašel vám pristane. Kašlete veľmi chutne. Frozina, tak mi je čudne. Musím sa priznať, že sa tohto stretnutia bojím. A prečo? Čoho sa vlastne bojíte? Bože, Frozina, aké je to čudné, keď si pre vlastnú blaženosť musíme želať cudziu smrť, alebo dokonca čakať na ňu.
No lenže smrť netancuje tak, ako človek chce. Ale choďte. Veď si ho vezmete len, ak sa pousiluje, aby ste v krátkom čase ovdoveli. To musí prísť aj do svadobnej zmluvy. Bola by to od neho veľká hlúposť, keby sa do 3 mesiacov neporúčal. Práve prichádza v celej svojej kráse. Frozina, bojím sa. Aká má to? Nemajte mi za zlé, krásavica moja, že vás vítam takto s okuliarmi na nose. Viem, že vaše vnady priam bijú do očí. Sú dostatočne viditeľné, takže človeku okuliare ani netreba. Ale aj hviezdy pozorujeme okulármi. A ja vám vravím a prisahám, že vy ste hviezda. Taká hviezda, no, najkrajšia hviezda v ríši hviezd. Ale Frozina, veď ona neprejavuje ani troška radosti z toho, že ma vidí. To preto, že je úplne mimo od prekvapenia. A potom, dievčatá sa vždy hanbia hneď dať najavo, čo cítia v srdci. Á, máš pravdu. Nechutný človek. Čo praví, krásavica? Že ste chutný. Preukazujete mi priveľkú čest, zlato moje. Zviera. Za vaše poklony som vám z duše povďačný. To nevydržím. A toto je môj syn. Aj on sa s vami prišiel zoznámiť. Frozina, aká náhoda. Veď to je ten mladík, o ktorom som ti hovorila. No to je teda náhoda. Čudujete sa, pravda, že mám také veľké deti? No ale veď zakrátko ich budem mať obe z krku. Slečna, ak mám byť úprimný, takúto náhodu by som ani vo sne nebol čakal. A otec ma poriadne a nemilo prekvapil. To isté môžem povedať aj ja. Na takúto zhodu náhod som vôbec nebola pripravená. Je pravda, slečna, že môj otec si lepšie vybrať nemohol. A česť vidieť vás tu je pre mňa neobyčajným potešením. A predsa vás nemôžem ubezpečiť, že by ma tešil váš úmysel stať sa mojou nevlastnou matkou. Ani vám túto poctu neželám. Čo teraz poviem, bude znieť po niektorým ušiam hrubo, ale som presvedčený, že ma pochopíte. Verím, že sa nenahnevate, keď poviem, že keby to záviselo odo mňa, tento sobáš, vás a môjho otca by sa nikdy neuskutočnil. No to je drzosť. Pekné vyznanie lásky nastávajúcej matke. Musím sa priznať, že so mnou je to rovnako. Ak by vám bolo nemilé, aby som sa stala vašou nevlastnou matkou, aj mne by bolo proti vôli, aby ste sa stali mojim nevlastným synom. Nemyslíte si, prosím, že vás chcem trápiť. Veľmi by ma bolelo, keby som mala byť príčinou vášho žiaľu. A dávam vám slovo, že ak sa nebudem musieť podrobiť krajnému nátlaku, nikdy neprivolím k manželstvu, ktoré by vás ranilo. Prepáčte, synovi, nevychovanosť, dušička. Taký mladý hlupák si ešte nevie uvedomiť dosah svojich slov. Uisťujem vás, že jeho slová ma ani trochu neurazili. Naopak, potešilo ma, že mi tak otvorene povedal, čo má na srdci. Ste veľmi láskavá, keď takto ospravedlňujete jeho neokrúchanosť. Časom príde k rozumu a bude hovoriť inak. Nie, otec. Nezmením sa. Prestaň. Nemohol by si začať o inom? Keď si želáš, aby som hovoril inak, dovolte teda, slečna, aby som zaujal miesto svojho otca a priznal sa vám, že som na svete nevidel pôvabnejšiu ženu než ste vy. Že si neviem predstaviť väčšie šťastie, ako nájsť zaľúbenie vo vašich očiach. A že možnosť nazývať sa vašim mužom je podľa mňa slávou a blaženosťou. Áno, slečna, môcť vás nazývať svojou. Pokladám za šťastie zo všetkých najkrajšie. Je to cieľ, na ktorý zameriam všetku svoju ctižiadosť. Mierni sa. Veď to za teba skladám, slečne, poklonu. Pre pána Jana, čo ja nemám jazyk? Nepotrebujem takého advokáta ako si ty. Zmizni preč. Vy nešťastníci, prečo ste mi už prv nepovedali, ako je to s vami? Ušetrila by som vás týchto starostí a nebola by som veci hnala až tam, kam došli. Pomôžeš si? Takto chcel môj nešťastný osud. A čo mám robiť ja? Ja nemôžem o ničom rozhodovať. Frozina, Frozinka, prosím, pomôžeš nám? Pomôžem, pravda, že pomôžem. Veď viete, že mám od prírody ľudí rada. No, chvála Bohu, nemám srdce z kameňa. Pouvažuj, ako napraviť, čo si pokazila. Bude dosť ťažko.
Problém je v tom, že vaším otcom je váš otec. Keď sa ten dozvie, že dostal košom, na dosmrti na vás zanevrie a nebude vôbec ochotný súhlasiť, aby ste sa vy dvaja zobrali. Ak sa má vec podariť, musí on sám odskočiť. Preto treba dosiahnuť, aby ste sa mu vy, Mariana, nejako sprotivili. Máte pravdu. Keby sme našli staršiu ženu, čo by vedela ako tak zahrať vznešenú dámu so zvučným menom, ľahko by som nahovorila vášmu otcovi, že je to bohatá žena, ktorá má okrem niekoľkých domov 100 000 v hotovosti, že je za ním pobláznená a túži len potom, aby sa mohla za ňo vydať a prepísať na ňo všetko, čo má. Len čo by zaslepený týmto lákadlom privolil k sobášu, málo by už neskôr záležalo na tom, že mu spadnú klapky z očí a on príde na to, ako to s tou dámou v skutočnosti je. To nie je zlá myšlienka. Ak sa ti toto podarí, Frozina, môžeš si byť istá nejakou odmenou. No, tak čo, synak? Ako sa ti páči to dievča? Pravda, keď si odmyslíš, že ti bude macochou. Ako sa mi páči? Áno, jej správanie, postava, krása, povaha. Ujde. A nič viac? Ak mám byť úprimný, otec, predstavoval som si ju inak. Správa sa ako dáka koketa. Je neohrabaná, jej krása je podpriemerná a povaha nudná. Nemyslíš si, otec, že ti to hovorím preto, aby som ti ju sprotivil, veď macocha ako macocha. Ale veď pred chvíľou si jej povedal. Hej, niekoľko komplimentov v tvojom mene, ale iba preto, aby som sa ti zavďačil. Ty k nej teda necítiš nejakú náklonnosť? Ja? Nie. Tak to je škoda, lebo som mal istý zámer. Ako som sa tak na ňu pozeral, pomyslel som si na svoje roky a na to, že keď si vezmem také mladé dievča, možno ma budú ľudia ohovárať. Skrátka, po zrelej úvahe som si povedal, že sa svojho úmyslu vzdám. Ale pretože som požiadal o jej ruku a viaže ma slovo, bol by som ju dal nebyť tvojho odporu. Za ženu tebe. Mne? No, tebe. Za ženu? Za ženu. No, otec, pozri, je pravda, že mi nie je veľmi povôli, ale aby som ti urobil radosť, zapriem sa a vezmem si ju, ak si to želáš. Nie, nebudem ti ju predsa núkať na silu, keď k nej cítiš odpor. Prepáč, ale z lásky k tebe sa premôžem. Nie, manželstvo bez lásky nemôže byť šťastné. Tá príde možno neskôr, otec, veď sa hovorí, že láska je často ovocím manželstva. Nie, také, čo si muž nesmie riskovať. Mohlo by to mať nepríjemné následky a mám si to ja vziať na svedomie ani za svet. Keby si k nej cítil aspoň trochu lásky, povedal by som v poriadku. A bol by som ti ju prepustil. Ale že to tak nie je, ostanem pri pôvodnom úmysle a ožením sa s ňou ja. Otec, ak je to tak, budem k tebe úprimný a priznám, čo som doteraz pre tebou tajil. Áno. Pravda je taká, že Marianu ľúbim od okamihu, ako som ju uvidel. Už vtedy som ťa chcel poprosiť, aby si mi dovolil oženiť sa s ňou. Len som sa bál spýtať sa ťa, aby si sa nenahneval. Bol si aj u nich? Bol. Často? Dosť často na to, odkedy sa poznáme. A ako ťa prijali? Dobre? Veľmi dobre. Hoci nevedeli, kto som, preto bola Mariana taká prekvapená. A vyznal si jej lásku? Požiadal si ju o ruku? Pravda, že nadhodil som to aj jej matke. A čo ona? Prijala tvoju ponuku? Áno. A Mariana opetuje tvoje city? Som presvedčený, že áno. Tak a teraz dávaj veľký pozor, synak. Vieš, čo ti poviem? Túto sprostosť pustíš pekne krásne z hlavy. Prestaneš nadbiehať žene, ktorú som si vybral a vezmeš si tú, ktorú som ti určil ja. Tak ty takto, otec. No dobre. Keď veci došli až sem, vyhlasujem, že sa lásky k Mariane nezrieknem. Som odhodlaný siahnuť aj k najkrajnejšiemu prostriedku, aby som ti dievča prebral. Čože? Ty sa mi opovažuješ liesť do kapusty? Ty lezieš do mojej, lebo ja som v nej bol už prvý. Či nie som tvoj otec? A nie si mi ty ako syn povinný preukazovať úctu? V takomto prípade nie.
V takomto prípade deti nie sú viazané úctou k rodičom. Láska nepozná nikoho. Mariany, sa vzdáš? Nikdy. Zriekam sa ťa. Zriekni. Už nie si môj syn. Daj sa mi, svete. Vydedím ťa. Nech sa páči. Ako dobre, že vás stretávam, pán Kleant. Poďte rýchlo so mnou. Čo sa deje? Poďte, už to máme v suchu. Čo ako? Celý deň som za tým sliedil. Za čím? Za truhličkou plnou peňazí. Poklad vášho otca. Konečne som ho dostal. A to sa ti ako podarilo? Všetko sa dozviete, ale teraz rýchlo preč. Už nepočujem kričať. Zlodej, zlodej, vrah! Spravodlivé nebesá, som stratený, som zavraždený, krk mi podrezali, ukradli mi moje peniaze. Kto to mohol byť? Kde je? Moje úbohé peniaze. Drahí moji priatelia, ozbíjali ma o vás. Stratil som svoju oporu, svoju útechu, svoje potešenie. Všetkému je koniec. Už nemám čo hľadať na svete. Bez vás nemôžem žiť. To je môj koniec, moja smrť, môj hrob. Ten zlodej musel diabolsky striehnuť na vhodný čas. Idem po policajtov, áno. Idem po policajtov a dám zavrieť všetkých, čo sú v dome. Celé mesto dám zavrieť. Každý je podozrivý, každý. Všetko do nohy dám povešať. A ak tie peniaze nenájdem, obesím sa aj ja. Môžete sa na mňa spoľahnúť. Do toho, čo robím, sa chvála Bohu rozumiem. Nevyšetrujem dnes krádež po prvý raz. Chcel by som mať toľko vriec s tisíckami, koľko osôb som dostal za mreže. Veď je aj v záujme všetkých vašich nadriadených, aby tento prípad vzali poriadne do rúk. A ak mi nepomôžu dostať moje peniaze späť, poženiem aj sám súd pred súd. Vyšetrovanie musíme robiť podľa predpisu. Hovoríte, že v tej truhličke bolo... Presne 10 tisíc. 10 tisíc? 10 tisíc. Celkom pekná krádež. To je taký do neba volajúci zločin, že nejaký trest zaň nemôže byť dosť veľký a ak ostane nepotrestaný, nebude na svete už nič sveté. Koho upodozrievate z krádeže? Každého. A žiadam, aby ste zatkli celé mesto. Aj s predmestiami. Lepšie bude neplašiť ľudí, verte. Usilujme sa radšej nenápadne získať dôkazy, aby sa mohlo zakročiť so všetkou prísnosťou za účelom vymáhania vám odcudzenej čiastky. Tak, priateľko, ak sa nám priznáte, ani vlas na hlave sa vám neskriví. Ba naopak, váš pán sa vám patrične odmení. Neznámym páchateľom mu dnes boli odsudzené peniaze a je vylúčené, aby ste o tejto krádeži nevedeli. Tu sa mi núka príležitosť, aby som sa pomstil Valérovi. Všetci sú z neho hotoví. Mám ho v žalúdku, odkedy sa sem votrel. A to jeho ponižovanie, buzerovanie a neustále... Čo si to mrmleš po podfúzi? Nič. Keď už chcete, pán Harpagon, aby som vám povedal, čo viem, myslím, že to vykonal váš Valér. Kto? Valér? Áno, Valér. On? Čomu tak slepo dôverujem? On. Myslím, že vás okradol on. A prečo si to myslíš? Prečo? Áno, prečo? No, myslím si to, lebo si to myslím. Lenže musíte uviesť dôvody. Videl si ho motať sa okolo miesta, kde som si ukryl peniaze? Áno, hej, videl. A kde boli tie peniaze? V záhrade. Áno, áno, akurát v záhrade som ho videl motať sa. A v čom boli tie peniaze? V truhličke. Áno, to je ono. Videl som u ňoho nejakú truhličku. A ako vyzerala? Hneď uvidím, či to bola tá moja. A ako vyzerala? Áno. No, áno, vyzerala. Vyzerala ako trulička. No to je samozrejme, ale opíšte ju trochu bližšie. Nech vieme, či to bola ona. Bola to taká veľká trulička. Tá, čo mne ukradli, bola malá. Hej, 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 vlastne bola malá, ale podľa toho, čo bolo v nej, bola veľká. A akú mala farbu? No, akú mala farbu? No, akú? No, farbu mala. Hej, farbu mala. Mala takú určitú farbu. Neviem to povedať, pomôžte mi, mala... No? No, nebola červená? Nie, sivá. Hej, hej, sivo-červená. Akurát som to chcel povedať. To je ona. Rozhodne je to ona. Zapíšte, pán komisár, túto jeho výpoveď. Ach, bože, komu teraz veriť? Človek, aby už na nič na svete neprisahal.
Asi by som nakoniec vedel okradnúť aj sám seba. Poď sem. Poď. No. A priznaj sa k najčernejšiemu zločinu a k najhroznejšej ohavnosti, akú kto kedy spáchal. Čo si želáte, pán Harpagon? Čože? Ty farizej, ty sa za svoj zločin ani nečervenáš. O akom zločine to hovoríte? O akom zločine hovorím? Netvár sa, ako keby si nevedel. Zbytočne tajíš. Pravda vyšla najavo. Viem všetko. Takto zneužiť moju dobrotu. Votrieť sa mi úlisne do domu, len aby si ma mohol okradnúť. Pán Harpagon, keďže vám už všetko prezradili, nejdem sa vykrúcať. Ani nič popierať. Chcel som vám to sám povedať, ale čakal som na priaznivú príležitosť. No keď už všetko viete, veľmi vás prosím, aby ste sa nehnevali a láskavo vypočuli moje dôvody. Akéže dôvody mi môžeš udať, ty zákerný zlodej? Pán Harpagon, také nadávky si nezaslúžim. Je pravda, že som sa proti vám prehrešil, ale azda sa dá moje previnenie ospravedlniť. Čo? Ospravedlniť? Takú zákernosť? Taký ohavný zločin? Prosím vás, len sa nehnevajte. Keď ma vypočujete, uvidíte, že nešťastie nie je také veľké, ako ho maľujete. Že nešťastie nie je také veľké, ako ho maľujem? Veď je to moja krv, môj život. Vaša krv, pán Harpagon, sa nedostala do zlých rúk. Som z takej rodiny, že jej hanbu neurobím. A konečne nestalo sa nič také, čo by som nemohol napraviť. Veď práve to chcem. Tak mi pekne rýchlo vráť, o čo si ma obral. Pán Harpagon, vašej cti sa dostane plné zadosťučinenie. Tu nejde o česť. Povedz, kto ťa na tento čin naviedol? To sa pýtate mňa? No a koho sa mám opýtať? Nuž bohyňa, ktorá ospravedlňuje všetko, čo nám káže robiť. Láska. Láska? Áno. Pekná láska. Láska k mojim peniazom. Ale nie, pán Harpagon, mňa nepokúšala túžba po vašom bohatstve. Tu na tomto mieste prisahám, že si nenárokujem vonkoncom na nič z vášho majetku. Len mi nechajte, čo už mám v rukách. Ešteže to tak. Pozrieme sa, aký drzí. On si chce nechať, čo sa mi opovážil ukradnúť. Vy to nazývate ukradnúť? Či to nazývam ukradnúť? Taký poklad? Poklad to je naozaj a určite najcennejší poklad, ktorý máte. Ale ak mi ho necháte, nijako on neprídete. Na kolenách vás on prosím. Urobte dobrý skutok a dajte mi ho. No určite. To čo ti napadlo? Sľúbili sme si vernosť a prisahali, že nás ani smrť nerozdelí. Ubezpečujem ťa, že ja vás rozdelím. Pán Harpagon, už som vám povedal, že k tomu, čo som urobil, ma nehnala túžba po peniazoch. Moje srdce konalo z celkom iného popudu, ako si myslíte. To rozhodnutie mi vnukla oveľa šľachetnejšia pohnútka. Nakoniec mi naučíš, že chceš moje peniaze zo samej kresťanskej lásky. Ale však ja urobím poriadok a spravodlivosť mi dá plné zadosťučinenie, ty chumaj drzí. Urobte, ako chcete. Ja vďačne vezmem na seba hodzaký trest podľa vašej vôle. No prosím, uverte mi aspoň jedno. Ak sa stáva chyba, zodpovedný som len ja. A nie vaša slečna dcéra, ktorá na celej veci nemá najmenšiu vinu. To si myslím. Veď by som sa aj čudoval, keby moja dcéra bola do tohto zločinu namočená. Ale ja chcem naspäť, čo je moje. Priznaj sa, kde si ju odviekol? Ja som ju neodvliekol, je ešte tu v dome. Tak ona vôbec nebola preč z domu? Nie, pán Harpagon. Nedotkol si sa jej? Ja dotknúť sa jej? No, kriudíte jej a mne s ňou. Zahorel som k nej čistou a čestnou láskou. Zahorel láskou k mojej truhličke? Nech zomriem, ak by som jej mal dať najavo čo len náznak urážlivej myšlienky. Na to je príliš cudná a príliš statočná. Moja truhlička cudná a statočná? Vo svojej túžbe som sa obmedzil len na pôžitok z pohľadu na ňu. A nejaká hriešna žiadosť nepoškvrní lásku, ktorú vo mne zapálili jej krásne oči. Krásne oči mojej truhličky? Veď ten o nej hovorí ako o svojej frajerke. Že by sa od strachu z policie pomýtol. Pán Harpagon, len horko ťažko sa mi podarilo prekonať jej hanblivosť a nahovoriť ju na to, po čom túžila moja láska. Hanblivosť? Koho hanblivosť? Vašej céry. Iba včera sa rozhodla a potvrdila, že si ma vezme. Moja dcéra? A že si ťa vezme? To, bože na nebi, to je z blata do kaluže.
No, pán komisár, robte svoju povinnosť a spíšte s ním protokol ako so zlodejom a s vodcom. Tieto mená si nezaslúžim. A keď sa dozviete, kto som... Ty dcéra nehodná takého otca, ako som ja. Dáš si popliesť hlavu bezcharakternému zlodejovi a zasnúbiš sa s ním bez mojho privolenia. Ale obaja ste sa prerátali. Štyri pevné múry kláštornej cely mi budú zárukou tvojho slušného správania, Eliza. A ty, Valér? Ty si to odskáčeš vo väzení. Otec, prosím ťa, upokoj sa trochu. A nežen svoju otcovskú právomoc do krajnosti. Nedaj sa strhnúť hnevom. Dopraj si čas a rozváž, čo chceš urobiť. Usiluj sa lepšie poznať toho, nad ktorým sa pohoršuješ. Je celkom iný, ako ho vidíš. Keď sa dozvieš, že nebyť jeho, už dávno by ma tu nebolo. Nebudeš sa čudovať, že som sa mu sľúbila. Áno, otec. Je to ten muž, čo ma zachránil, keď som sa topila v rieke. Veď vieš, jemu sa môžeš poďakovať za život svojej céry, ktorej... To sú rečičky. Pre mňa by bolo lepšie, keby ťa bolo nechal utopiť. Škoda mu bolo unúvať sa. Otec? Nie. Už nechcem počuť ani slovo. Nech polícia koná svoju povinnosť. Čo sa stalo, pán Harpagon? Ako vidím, ste celý bez seba. Ach, pán Anselm, vidíte pred sebou najnešťastnejšieho človeka pod slnkom? Tento zločinec pošliapal najsvetejšie práva a votrel sa mi do domu, len aby mi ukradol peniaze a zviedol dcéru. Čo do toho stále pletiete peniaze? No, predstavte si, oni sa dohovorili, že sa zoberú. Urážka sa týka aj vás, pán Anselm. Preto vám prikazujem zakročiť proti nemu, súdne ho stíhať a tak sa pomstiť za jeho bezočivosť. Nemám v úmysle na silu sa ženiť alebo syn robiť nárok na zadané srdce, ale pokiaľ ide o vaše záujmy, som ochotný postaviť sa za ne, ako by to boli moje vlastné. Neviem, aký zločin možno vidieť v tom, že ľúbim vašu dcéru. A trest, ktorý by mi podľa vás, pán Harpagon, mohli vymerať kvôli tomu zasnúbeniu, by sa v tej chvíli, keď vysvitne, kto som... Rozprávky pre deti. Svet sa dnes hemží takými nobl podfukármi, čo sa vydávajú za ľudí z vyššej spoločnosti. Dajte si povedať, že som prihrdý na to, aby som sa píšil cudzím perím. Celý Neapol môže vydať svedectvo o mojom pôvode. Len pomalšie. Pozor na jazyk. Riskujete väčšmi, ako si myslíte. Pred vami stojí človek, ktorý pozná celý Neapol a hravo môže prekuknúť vašu historku. Nemám sa čoho báť. Ak poznáte Neapol, viete, kto bol Don Tomás de Albursi. Isté, že viem. Málo ľudí ho poznalo lepšie ako ja. Iba toľko, že on je mojím otcom. On? Áno. Počujte, nerobte si z nás dobrý deň. Takýmto klamstvom sa nezachránite. Ráčte sa vyjadrovať slušnejšie. To nie je nejaké klamstvo. A hravo dokážem to, čo tvrdím. Čože? Vy si trúfate tvrdiť, že ste synom Dona Tomasa de Albursi? Áno, trúfam. A túto pravdu som hotový obhajovať pred kýmkoľvek. To je ale opovážlivosť. Môžete sa hanbiť, lebo človek, ktorého nám tu spomínate, zahynul pred 16 rokmi na mori so ženou i s deťmi, keď musel s viacerými významnými neapolskými rodinami utiecť pred krutým prenasledovaním, ktoré sprevádzalo vtedajšie nepokoje. Hanbiť sa môžete vy, lebo asi neviete, že jeho 7-ročného syna ešte s jedným sluhom zachránila z vln španielska loď. A ten zachránený syn sa tu zhovára s vami. Kapitán tej lode, dojatý mojim osudom, si ma obľúbil. Dal ma vychovať ako vlastného syna. A len čo som mal na to vek, stal som sa vojakom. Nedávno som sa dozvedel, že môj otec nezahynul, ako som si vždy myslel. Vybral som sa ho hľadať. A ako som prechádzal cez toto mesto, náhodou či z vôle osudu, zazrel som pôvabnú slečnú Elizu. Jej krása mi vyrazila dých. Aby som mohol byť pri nej blízko
ale aby jej otec nič netušil, začal som pánovi Harpagonovi slúžiť. Ale aké iné dôkazy okrem vašich slov môžu nás presvedčiť, že nejde o bájku, ktorú ste si vymysleli podľa skutočnej udalosti? Španielský kapitán, rubínový pečatný prsteň môjho otca, achátový náramok, ktorý mi matka dala na ruku, a starý Pedro, ten sluha, čo sa so mnou zachránil zo stroskotanej lode. Bože, ja môžem dosvedčiť, že hovoríš čistú pravdu. Z toho, čo si rozprával, poznávam, že si môj brat. Ty si moja sestra Mariana? Áno. Srdce sa mi rozochvelo, len čo si otvoril ústa. Naša matka bude celá bez seba od radosti, až ťa uvidí. Tisíckrát mi rozprávala o nešťastných osudoch našej rodiny. Ani my sme, vďaka Bohu, pri tom tragickom stroskotaní nezahynuli. Ale strosiek lode nás, totiž matku a mňa, vytiahol a vzal na palobu pirátsky čln. Po 10-ročnom otroctve sme sa šťastnou náhodou vyslobodili. Vrátili sme sa do Neapola, ale tam sme zistili, že všetok náš majetok bol rozpredaný. O otcovi sme sa nedozvedeli. A potom sme odišli do Janova. Tá matka zozbierala zvyšky takmer už rozmrhaného dedictva a odtiaľ sme sa uchýlili pred bezohľadnou nespravodlivosťou jej rodiny sem. O nebesa, ako nezvyčajne dávate najavo svoju moc. Ako presvedčivo ukazujete, že len vám prináleží robiť zázraky. Deti moje, nech sa vaša radosť spojí s blaženosťou vášho otca. Vy ste náš otec. Teda to vás matka toľko oplakávala. Áno, dcera moja, áno, syn môj. Ja som Don Tomás de Alborsi, ktorého osud zachránil z vln so všetkými peniazmi, čo som mal pri sebe. Vyše 16 rokov som vás všetkých pokladal za mŕtvych. Po dlhom blúdení svetom chystal som sa vziať si za ženu milé a cnostné dievča a nájsť útechu v lone novej rodiny. Myšlienky na návrat do Neapola som sa navždy zriekol, lebo som videl, že by som si tam nebol istý životom. Keď sa mi pošťastilo predať tamojší majetok, usadil som sa tu, aby som sa pod cudzím menom zbavil ťažoby minulosti. Teda, to je váš syn? Áno. Tak potom na vás podám žalobu pre tých 10 000, ktoré mi ukradol. Ktoré vám on ukradol? Áno, on. Kto vám to povedal? Šidlo. To vravíš ty? Veď vidíte, že nič nevravím. Ale hej, vraví. A tu je pán komisár, ktorý počul jeho výpoveď. Myslíte, že by som bol schopný takého podlého činu? Schopný, neschopný, to mi je fuk. Ja chcem nazad svoje peniaze. Netráp sa už, otec. Nikoho neobviňuj. Získal som správy o tvojom poklade a pribehol som ti povedať, že ak mi dovolíš vziať si Marianu, dostaneš svoje peniaze späť. A kde sú? Nejaké strachy. Ručím ti za to, že sú na dobrom mieste. Všetko závisí iba odo mňa. Je na tebe, aby si povedal, ako sa rozhodneš. Vyber si. Alebo mi dáš Marianu, alebo prídeš o svoju truhličku. Kým truhličku nevidím, nepovolím. Uvidíš ju celú a neporušenú. Aj keď sa mi truhlička vráti, nebude mať ani halier deťom na veno a výbavu. Ale ak by ste, pán Anselm, dali deťom na veno a vystrojili svadby... Áno, áno. No, ak teraz sľubujete, že vystrojíte obidve svadby, tak by som súhlasil. Áno, sľubujem. Ste spokojní? Dobre, dobre, dobre. Ale na svadby mi musíte dať ušiť nový oblek. Dobre, dobre. Ale teraz sa oddajme radosti, ktorú nám pripravil tento šťastný deň. Deti moje, poďme už rýchlo za vašou milovanou matkou. Nech sa raduje s nami. A ja idem za svojou najmilšou, drahou, milovanou truhličkou. Thank you.
Počúvali ste rozhlasovú hru na motívy rovnomennej divadelnej hry Lakomec od autora Žána Baptistu Moliera. Účinkovali Matej Landl, Ondrej Kovaľ, Martin Kaprálik, Milena Minichová, Dagmar Sanitrová, Juraj Hrčka, Jana Lieskovská, Vladimír Minarovič a Pavol Šajmovič. Zvuk Peter Hájek. Hudobná dramaturgia Katarína Bilčíková. Dramaturgia Martina Vanajová. Réžia Ladislav Kerata. Vyrobil Slovenský rozhlas v roku 2009.